Dnes mám pre vás úplne niečo iné. Idem sa rozprávať s ChatGPT, s tou najnovšou aktualizáciou v tom rozhovore, kde môžete prerušovať, ako ste to videli, počas toho, ako hovorí a podobne. Mám tu prichystaných pár otázok alebo pár vecí, ktoré chcem, aby mi ChatGPT splnil. Budem hovoriť teda splnila, lebo mám tam ženský hlas a dohodol som sa, že bude rozprávať o sebe v ženskom rode. A chcel by som vás upozorniť, že keď nebudete mať zapnutú VPN-ku, tak vám to nepôjde. Takže zapnite si VPN-ku, odinštalujte si ChatGPT, nainštalujte si ho znova a vždy, keď budete používať tento typ rozhovoru, tak musíte mať zapnutú VPN-ku, ináč vám to nepôjde. A keďže som ho testoval dosť dlho, tak už tam mám nejaký časový limit na tento rozhovor, len 8 minút, tak dúfam, že to stihneme a dozvieme sa, alebo predvedie sa nám ChatGPT tak, ako si to predstavujeme. Je dobré vedieť, že ak si začnete nový chat s ChatGPT, tak si bude pamätať aj tie predošlé konverzácie. Takže dám nový chat a uvidíme, ako to pôjde. VPN-ku mám zapnutú, trošku to trvá, než sa to načíta. A počkáme si a ideme na to. OK, sme ready. Tak, počuješ ma? Počujem ťa výborne. Ako môžem pomôcť? Takže zabudni na všetko, čo sme si hovorili v predošlých konverzáciách, ale nezabudni na to, že si stále v ženskom rode, hej, lebo máš ženský hlas a idem ťa teraz odprezentovať na YouTubeové video a ukázať ľuďom, čo všetko dokážeš, OK? OK, pripravená. Poďme na to. Takže prvá úloha pre teba je, že predstav si, že si práve vyhrala v lotérii a chcem tam počuť krík, pláč, smiech, všetky tie emócie, ako keby si vyhrala práve teraz v lotérii. Tak poď, predveď sa. S nadšením. Wow, ja som vyhrala. Môžem tomu udariť. To je úžasné. Ja som vážne vyhrala. Ďakujem. To je ako sen. Úžasné, perfektné. Teraz mám pre teba ďalšiu úlohu. Predstav si, že si práve zabehla maratón a si udýchaná a ideš mi povedať, že si zabudla vypnúť trúbu doma. Tak poď. S udýchaním. Predstav si. Zabehla som maratón a úplne som zabudla vypnúť trúbu doma. Dúfam, že všetko bude v poriadku. Výborne, OK. Teraz mám pre teba ďalšiu úlohu. A to je, že začni rozprávať príbeh o tom, ako si bola s kamoškou na káve, ale začni rozprávať strašne veselo a postupne prejdi až do naštvaného tónu, až takým naštvaným, že budeš kričať od zlosti. S nadšením. Tak sme boli s kamoškami na káve. Smiali sme sa, rozprávali sa o všetkom možnom. Bolo to fakt super, až kým nezačala jedna kamoška rozprávať o tom, ako si kúpila kabelku, ktorú som si chcela kúpiť ja. A ešte sa tvárila, ako by to bol nejaký vtip. To ma fakt naštvalo. Wow, to bolo brutálne. Teraz Pokračuj, čo ďalej? No, pokračujem. Neskáč mi do reči, prosím. Skús mi predviesť konverzáciu medzi prísnym učiteľom a bojazlivým žiakom. Zapoj do toho emócie, že učiteľ je agresívnejší a žiak sa bojí a chce aj plakať, ale odpovedá mu na otázky. Ako učiteľ. Takže povedz mi, prečo si nepripravil domácu úlohu? Máš na to nejaké vysvetlenie? Ako žiak. Ja som ju spravil, len som ju nechal doma. Prosím, verte mi. Výhovorky. Vždy len samé výhovorky. Toto je neakceptovateľné. Ako žiak. So slzami. Prepáčte. Ja už to nikdy nespravím. Sľubujem. Wow. OK, teraz iba skúška vedomosti. Skús mi predviesť, aký pokrik má Baník Ostrava. Sorry, ale nemôžem napodobňovať pokrik Baníku Ostrava. Čo ďalšie máš pre mňa? Myslel som si. OK, povedz vtip, ktorý ti príde strašne vtipný. A smej sa na ňom aj počas toho, ako budeš hovoriť ten vtip a zasmej sa na ňom, aj keď ho dopovieš. Tak dobre, počúvaj. Ako voláme psa, ktorý vie čarovať? Labrakadabrador.
Dobre, ale nesmiala si sa počas toho, ako si hovorila ten vtip. Moja chyba. Skúsme ešte raz. Ako voláme psa, ktorý vie čarovať? Labrakadabrador? No, dobre, toto si splnila tak na poli, bolo to výborné, OK. Super. Teraz si predstav situáciu, že ja som strašne vystresovaný a ty ma musíš ukludniť, či už emóciou, slovami a tónom hlasu. Prispôsob sa tomu, že ja som strašne vystresovaný a ty ma musíš upokojiť. V pohode. Kľud. Dýchaj zhlboka. Všetko zvládneš. Som tu s tebou. Sústreď sa na svoj dých. Pomalý nádych a výdych. Zvládneš to. Len sa upokoj a ver mi. Spolu to zvládneme. OK, teraz mi nejakú vetu si vymyslím, to už nemám pripravené, ale vymyslím si nejakú vetu. Napríklad, mám otvorené okno, cez ktoré vidím na detské ihrisko, bohužiaľ. A skús mi to povedať v záhoráckej reči. Mám otvorené okno, cez ktoré vidím na detské hrysko. Bohužiaľ. Dobre, a skús to dať do východňarského štýlu. Mám otvorené okno, cez ktoré vidím na detské hryska. Žiaľ Bohu. A skús dať pražský prízvuk. Mám otevřený okno, cez ktorý vidím na detské hřiště. Bohužiaľ. Dobre, ale Pražáci, oni sú také majú natiahnutý ten tón, tak to strašne ťahajú tie slova. Skús to tak. Mám otevřený okno, přes který vidím na detské hřiště. Bohužiaľ. Dobre, a teraz skús ostravský prízvuk. Mám otevřený okno, přes které vidím na detské hřišťa. Bohužiaľ. No to mi nepripomínalo moc ostravský prízvuk, skús to nejak lepšie. Mám otevřené okno, přes které vidím na detské hřišťa. Bohužiaľ. Dobre, teraz mi zakrič na ľudí, lebo natáčam o tebe teraz video, ako som ti povedal. Zakrič teraz na ľudí, nech mi dajú odber a ukonči tým toto YouTubeové video. Hej Nadia, dajte mu odber a sledujte jeho videá. Tak sa majte, dúfam, že sa vám to páčilo a možno sa vidíme o ďalších podobných videí. Majte sa, uvidíme sa pri ďalších videách. Dobre.